ako funguje prototyp tohoto zdroja pre merací prístroj, konkrétne pre toto Uni-T. Po nabití akumulátorov v nabíjačke vypnem tento zdroj na nulu, inak by som ho nezapol, čiže musí byť na nule. Vložím akumulátory. Zatlačím tlačítko Štart, čím sa to svetielko rozsvieti. A zapne sa ten zdroj. Toto svetielko v takomto stave, v takomto vypnutom, tu, podľa výpočtov by malo byť schopné svietiť zhruba nejakých 200 dní, pokiaľ sa ten zdroj nebude používať. Teraz, keď to mám nachystané, je to v takom, by som povedal, pohotovostnom stave, môžem zapnúť vypínač, vtedy sa zasvietí táto ledka. V prípade, že by svietila táto oranžová ledka alebo červená, treba baterky, všetky akumulátory dobiť, prípadne vymeniť. Takto nachystaný zdroj môžem začať používať. Ak vypnem, jednoducho to svetielko zostane stále svietiť. Zapojím merací prístroj do dierky. Zapnem. Môžem si vybrať meranie, čoho potrebujem. Pri tomto meraní, pokiaľ nelogujem, predpokladám, že ten zdroj by mohol vydržať, napájať ten voltmeter asi možno nejakých 60 hodín asi. V prípade, že to bude logovať, nemám odskúšané, ako dlho by to mohlo napájať ten zdroj. Predpokladám, že nejakých 12 hodín v kuse. Asi tak, 12, necelých 12 hodín v kuse pri tom logovaní. Neviem, koľko má odber merací prístroj pri logovaní, ale zaťažoval som ten zdroj prúdom 150 mA a vtedy ten zdroj vydržal ísť nejakých 10 až 12 hodín. Po 9 hodinách začala svietiť táto ledka, že už treba vymeniť baterku. Ak začne svietiť táto červená ledka, ešte môžeš domerať nejaké 2-3 hodinky, ale to už si musíš ty zistiť, že ako odoberá ten prístroj, aký prúd. No a nejak si to zaznamenať a podľa toho sa zariadiť. K tomu dostaneš ešte ďalšie náhradné akumulátory s nabíjačkou. To vysvetlím zase ďalej, ako sa s tým narába v ďalšom videu. Občas môžeš sledovať, aj niekde tu by malo byť ikonka, že už dochádza baterka, ale to už by som neriskoval, pretože už keď začne svietiť táto červená ledka, tak do tých 3 hodín by si mal domerať, inak sa to bez pardonu sa to vypne, úplne to zhasne. Budem rád, ak to odskúšáš, je to prototyp, nič takého som ešte nerobil. Skúsim vyrobiť niečo lepšie, ale dúfam, že sa ti to bude páčiť. Prípadne skúsim zvýšiť kapacitu tých batériek, tak aby ti to mohlo vydržať dlhšie. Tak maj sa pekne.